Kedysi, pred mnohými stáročiami, sme mali takú predstavu, že naša Zem je plochá rovina. Plochá doska, na ktorej boli nejaké pohoria, rieky, doliny. My sme sa po nej pohybovali. A za touto doskou sa nachádzalo akési more a možnosti ľudí cestovať veľmi ďaleko do mora boli obmedzené. Preto tá predstava bola taká, že za tým morom sa nachádza akýsi koniec sveta a tam už vlastne nič nie je. A nad týmto svetom, ktorý bol plochý, sa nachádzalo Slnko, nachádzal sa Mesiac, nachádzali sa hviezdy. Postupne neskôr sa dospelo k tomu, že táto predstava je trochu obmedzená a prišlo sa na nové poznatky, ktoré hovoria o tom, že naša Zem nie je plochá doska, že je gulatá, že sa nachádzame na povrchu akejsi gule. Táto Zem rotuje, obieha okolo Slnka. Naše Slnko je súčasťou nejakej galaxie, naša galaxia je súčasťou nejakej kopy galaxie a tak ďalej a tak ďalej. Takže vidíme, že naše poznanie sa postupne mení. Čiže tá ich predstava, že náš svet je plochý, je plochá doska. Naša súčasná predstava o tom, že Zem je gulatá, obieha okolo Slnka a Slnko a naša Zem sa nachádza v nejakej galaxii, tá je súčasťou kopy galaxií. Obidve tieto predstavy sú správne. Správne z ich hľadiska, správne z nášho hľadiska. Ale aká je tá skutočná predstava? 人々が常識と思うことの中に、実は、全然、自明ではないことがある。Všetci dobre vieme, že žijeme v trojrozmernom priestore. Ale čo by sa stalo, keby sme nežili v trojrozmernom, ale v dvojrozmernom priestore? Teda na povrchu tohto listu papiera. Jediná možnosť pohybu by bola buď vpravo, alebo vľavo, alebo by sme mohli ísť dopredu a dozadu, ale to by bolo všetko. Iné možnosti pohybu by sme vôbec nemali. To znamená, že tento povrch by bol celý náš svet. A keby tento povrch papiera bol nekonečne veľký, tak sa môžeme ľubovoľne pohybovať kdekoľvek po povrchu papiera. Ale môže sa stať jedna veľmi zaujímavá vec, že skrivím tento papier. To, čo ja vnímam ako človek v trojrozmernom priestore, je, že vidím, že je stočený a zasahuje do tretej dimenzie. Ale ľudia alebo objekty, ktoré žijú na povrchu tohto papiera, si neuvedomujú, že je skrivený. Si neuvedomujú toto skrivenie alebo stočenie do ďalšej dimenzie. Rovnako si to môžeme analogicky predstaviť, že náš trojrozmerný vesmír alebo náš trojrozmerný svet môže byť takto stočený, skrivený do 4., do 5. alebo do vyššej dimenzie. V princípe je do 1000. dimenzie. Ale žiaľ, nie sme schopní toto skrivenie a toto stočenie nijako pozorovať. If different people in Slovakia, in Japan, in Nigeria, if each person sits down and writes a poem, there'll be different poems because those are things that the people are creating out of themselves. On the other hand, if people in these places go out and observe the sun and the moon and the planets, they all observe the same thing because the sun and the moon and the planets aren't things that they're creating or inventing, they're things that they're discovering that already exist. And I think the fourth dimension is more like the sun and the moon and the planets. It's something that already exists. And when a person in Nigeria or Slovakia or Japan all starts thinking about the fourth dimension, because they're discovering it and not inventing it, that's why they all observe the same thing. Just starting with the idea of a fourth dimension, if they then think about this a lot and think, well, what are the four-dimensional versions of the Platonic solids, the regular polyhedra, they're all going to discover that there are 6 of them. They're going to discover the same shapes, the same symmetries, because it's something they're discovering, something that exists out there. Not that exists out there in the physical world, but something that exists out in the world of mathematics. Ak si teda predstavím, že som dvojrozmerný človek, ktorý žije na tejto ploche, a akýmsi spôsobom by som si uvedomil, že by som vedel vystúpiť do inej dimenzie, napríklad by som išiel smerom hore,
stalo by sa niečo veľmi zvláštne. Ja by som pre ľudí, ktorí tu existujú, ktorí žijú na tejto ploche, zrazu zmizol, pretože by som sa nachádzal tu. Môj pohyb samozrejme, aj moje vnímanie sveta by bolo iba v tejto rovine, ktorá je vyššie. Ja by som nemal možnosť sledovať, čo sa deje nižšie. Ja by som bol v inej dimenzii, ale žil by som znova na dvojrozmernej ploche. Ak by som sa naopak rozhodol, sa vrátim naspäť, tak ja sa môžem znovu objaviť na povrchu tohto dvojrozmerného sveta. Here we have a point. We can move it left or right. We can move it up or down. We can move it forwards or backwards. And then to move it into the fourth dimension, we change its color. So there we moved it upward into the fourth dimension or downward into the fourth dimension. And let's leave it there. And the same for this other point here. We can move it left or right, up or down, backwards or forwards. And then again, we can change its color to represent moving it downward into the fourth dimension or upward into the fourth dimension. So we can connect these 2 points with an edge. There we go. So as you walk along the edge, you can see the colors varying, yet that shows that the height into the fourth dimension goes from being low through medium up to high. Okay, let's connect these to another point. So we'll leave that at green. That represents the height of our three-dimensional slice of the four-dimensional space. And we can connect this new point to each of the others. So there that edge goes downward towards red in the fourth dimension. And we can connect it to this blue point, which is higher up in the fourth dimension. So again, the colors vary, showing where it is. ということを発見すること。これが、私が物理をやる上で一番楽しみにしていることです。Počas pobytu v Japonsku by som sa chcel venovať štatistickej fyzike, ktorá opisuje systémy, ktoré majú v sebe veľa častíc a ukazuje sa, že s takýmito systémami, aj keby ich človek chcel opisovať nejakými Newtonovými rovnicami alebo niečím, tak to je nemožné, lebo je tam toľko veľa tých častíc, ale aj tak vďaka tomu, že ich je tam tak veľa, tak ich môžeme použiť štatistické metódy, ako sa používajú aj na výskum verejnej mienky alebo na niečo iné. Tak my ich môžeme aplikovať napríklad na vodu. A štatistickí fyzici sa zaujímajú hlavne o fázové prechody, čo je napríklad pri vode prechod z kvapaliny na paru alebo z kvapaliny na ľad. A ja sa nezaujímam o vodu alebo nejaké podobné látky, ale skôr ma zaujímajú magnetické látky, ktoré sa tiež dajú opisovať štatistickými metódami, lebo tiež je to len veľký počet atómov, ktorí sa nejako správajú. A ja využívam pomerne jednoduché modely na opis týchto javov. Pre mňa tento vzťah vôbec neznamená nejaký obrázok alebo nejaké neznáme písmená, ale ja v ňom vidím akúsi predstavu, akýsi príbeh, akýsi dej, ktorý mi hovorí, ako sa správa tento svet a ako ja môžem ovplyvňovať tento svet, pretože toto písmeno H, táto funkcia H pre mňa znamená niečo, čo je niečo ako sloboda, že ja do nej môžem vložiť rôzne fyzikálne deje, ja môžem vytvárať príbeh, pre mňa toto H je niečo ako kniha, kde môžem napísať a popísať rôzne vzťahy, či to je medzi nejakými časticami, atomami, alebo to bude medzi hviezdami, alebo to bude medzi ľuďmi. A tento príbeh v tomto písmenu H mi určí celý dej, ktorý sa bude vyvíjať, ktorý sa bude diať. A tento príbeh potrebujem vyriešiť.
Jeden z mojich najobľúbenejších hudobných skladateľov je Johann Sebastian Bach a pre mňa jeho hudba vždy bola matematikou. Vždy, keď sa tá nejaká jeho skladba Čakona alebo Sarabanda alebo jeden z ich tanečných dokonalých kúskov skončil, tak vždy som si vedela predstaviť, že sa to môže opakovať v nekonečných kolečkách a proste bude to fungovať. Ja môžem byť ešte odvážnejší a povedať nasledovné, že hoci táto tzv. Schrödingerová rovnica je rovnica, ktorú väčšina z nás vedcov rieši v trojrozmernom priestore a ako štvrtý rozmer môže udávať čas, T, ja ju môžem riešiť v princípe v nekonečnom rozmernom priestore. A ten nekonečno rozmerný priestor ja vložím do jednotlivých interakcií, rozhovorov, komunikácií jednotlivých objektov v tejto funkcii H a výsledok sa mi prejaví vo funkcii psi, ktorý v princípe vôbec nemusí byť umiestnený v trojrozmernom priestore, ale môže byť roztiahnutý do nekonečno rozmerného priestoru. A toto už je veľmi netriviálne. Čo ma baví na fyzike aj na živote je, keď sa mi podarí niečomu porozumieť, niečomu, čo som predtým nechápal a vyzeralo to, že všetci ostatní tomu rozumejú. Ja som proste o to zakopával stále a vedel som, že čo je asi tá správna odpoveď, ale nikdy to proste nebol ten pocit. A keď človek získa ten pocit, že tak dneska som tomu naozaj porozumel a vedel by som to vysvetliť aj študentovi alebo aspoň niekomu, kto rozmýšľa podobne ako ja, tak to je vynikajúci pocit. Mohol by som túto rovnicu rozpísať, túto knihu, ktorú som tu zapísal ako písmeno H. A to, čo by mi vznikla obrovská sústava množstva rovníc, ktoré pre mňa vyjadrujú akýsi príbeh. A ten príbeh by bol veľmi dlhý. Každá tá rovnica by mohla mať kilometre. A pre mňa by to bol akýsi dej. Niečo, čo nie je statické, ale niečo, čo sa deje, čo sa vyvíja, čo spieje k akémusi výsledku, ktorý dokážem následne vidieť v tej výslednej funkcii φ. A tento dej, toto umelecké stvárnenie tejto rovnice je pre mňa čosi veľmi, veľmi zvláštne, pretože to je to, čo cítim, keď robím fyziku. To je to, čo ma baví, čo ma vnáša ako keby do iného sveta, do sveta, kde sa cítim v istom zmysle bezpečne, pretože tieto rovnice, ktoré tu sú niečím, čo ja môžem doslovne rukami modelovať, môžem sa s nimi hrať, môžem z nich vytvoriť nejaké nové objekty, pokiaľ dodržujem samozrejme isté matematické pravidlá. A ja som ich tvorcom, ich meniteľom, niekým, kto dokáže ich spracúvať až do tej finálnej podoby. Pokúsim sa zjednodušiť tento pohľad. Napíšem takúto jednoduchú rovnicu. Riešenie tejto rovnice môže byť napríklad a rovné 1, b rovné 2 a c rovná 3. To znamená, že 1 plus 2 rovná sa 3. Ale to nie je jediné riešenie, ktoré vidím v tejto rovnici. Iné riešenie môže byť, že a rovná sa 20, b rovná sa 7, c rovná sa 27. Aj vtedy tá rovnica platná. A keď tak nad tým budem dlhšie uvažovať, tak si uvedomím, že vlastne tá rovnica má nekonečne veľa riešení, pretože ja viem nájsť mnoho čísel a, b a c, ktoré budú spĺňať túto rovnosť. Ako jedine, čo mi napadá, je, že 1 plus 2 je 3. A takisto, keď sa spojí nota C s E a je to tercia, tak takisto mi to dáva zmysel, že to proste inak nejak nemohol ten Bach napísať. Že v tom je to samozrejme. Calling everyone.
say it's been a while, I've never been here before. My eyes are open wide, and all is yours and mine. I've never been here before. Alebo sa môžem na to pozrieť z hľadiska fyziky, že budem tam vidieť napríklad zákon zachovania energie alebo iný jav. Ale pozrime sa na tento vzťah z druhej strany. Čo znamená, pozrime sa na to, čo vyjadruje, ako ja vnímam ten svet. Toto je môj svet. Je to svet šachovnice, svet, ktorý je opísaný v knihe H. Na šachovnici sa nachádzajú figurky. A figurky môžu medzi sebou komunikovať. To znamená, že figurka X sa začne rozprávať s figurkou Y. A môžu nadviazať rozhovor. Môžu hovoriť napríklad o športe, môžu hovoriť o vzťahoch, o hudbe, o internete, o voľnom čase. To znamená, že môžu napríklad nadviazať priateľský rozhovor. Ale do tejto knihy H môžem vložiť aj inú informáciu, že ak sa stretnú figurky X a Y, oni sa môžu medzi sebou hadať. Toto všetko viem vložiť do tej knihy H. A teraz prichádza tretia figurka, figurka Z, ktorá začne komunikovať s figurkou Y. A znova začnú sa rozprávať. Nadviažu priateľský rozhovor o športe, o vzťahoch, o hudbe, znova tie isté témy. A teraz rozšírim tú šachovnicu na veľkosť 30x30. A na scénu prichádzajú ostatné figurky. A zaplnia celú šachovnicu 30x30. A komunikujú navzájom medzi sebou. Tento dej, tento príbeh popíšem veľkým množstvom rovníc. To množstvo rovníc je tak neuveriteľné, že by som ho vyjadril číslom 10 na 629. Pripodobnil by som to k vzdialenosti medzi Zemou a Slnkom. Táto vzdialenosť je 150 miliónov kilometrov. To znamená 15, za ktorou je 7 nul. Keď pôjdem o úroveň vyššie a chcel by som poznať polomer celého vesmíru, dospel by som k číslu 10 na 23 kilometrov. To znamená číslo jednotka, za ktorou je 23 nul. To je obrovské číslo. A teraz si predstavím, že ten vesmír 100-násobne zväčší. No by to bolo stále len číslo, ktoré by bolo 10 na 25. Ale keď my v skutočnosti riešime naše systémy, mnohokrát musíme uvažovať počet rovníc, ktorých je 10 na 1 miliardu. Ale čo s tým? Ako môžem dospieť k správnemu riešeniu pri takomto veľkom množstve rovníc? Uvediem to ako si príklade. Potrebujem nejakú skratku, potrebujem nejaký trik, aby som dospel k správnemu riešeniu. Ten príklad je nasledovný. Je to príbeh mladého chlapca, matematika Gaussa, ktorému učiteľ, teda aj celej triede, dal príklad. Povedal im, spočítajte všetky čísla od 1 do 100. A kým všetci spočítavali pracne tieto čísla, by získali výsledné číslo, mladý Gauss v priebehu pár sekúnd povedal, je to 5050. Keď sa potom učiteľ pýtal, ako na to prišiel, tak povedal, je to jednoduché, sú tam isté symetrie. Keď sčítam prvé číslo s posledným, jednotku so stovkou, dostanem 101. Druhé s predposledným dostanem znova 101, pretože 2 plus 99 je 101. Tretie s predposledným, štvrté a tak ďalej. Tak si uvedomím, že mám tam vlastne 50 čísel, ktoré mi dajú súčet 101. No a 50 x 101 je predsa 5050. Škola by ani nemala vytvárať tú ilúziu, že keď tam budeme študovať, že z nás budú druhí Feynmani alebo druhí Hawkingovia, ale mala by v nás vzbudiť záujem o ten predmet a o to, aby sme si hľadali svoje vlastné problémy, ktoré nás zaujímajú a ktoré si myslíme, že by sme vedeli vyriešiť a mohli vyriešiť.
教科書を開いてみてください。算数の教科書でも物理の教科書でも科学の教科書でも構いません。そうすると最初の10ページぐらいの中に当たり前のことが書いてありますが、事実は科学というものはその当たり前を疑う学問です。最初の3ページぐらいまでのところに実は疑うべきことがゴロゴロと転がっていまして、科学の歴史をたどってみれば明らかなのですが、その時代時代の、教科書の最初の3ページぐらいのところに大きな誤りもしくは新しい発見があって後々の時代の、科学というものが生まれています。ですから学校で勉強する時も教科書を鵜呑みにするのではなくて最初の3ページぐらいをよく見てそこを疑ってください。これが科学を楽しむ秘訣です。My heart is open wide and I feel you deep inside. I've never been here before. See this morning pass you by. Don't leave. The stars burning bright, they glow for you. Vráťme sa teraz do toho nášho malého sveta. Na šachovnicu 30x30, kde sa nachádzajú figurky. Oni medzi sebou rozprávajú, komunikujú. A teraz môže na nich pôsobiť šum. Šum je čosi, čo znemožňuje ich komunikáciu. To znamená, že predtým, ak sa vytvorili isté skupiny, povedzme skupina ľudí, ktorí sa rozprávajú o športe, alebo iná skupina, ktorá sa rozpráva o hudbe, o vzťahu k hudbe, zrazu tento šum zapôsobí tak, že tieto skupiny sa začnú zmenšovať. Že tie skupiny už nebudú také veľké, ale budú menšie. Ak budem zvyšovať šum, nastane taká situácia, že ľudia prestanú komunikovať navzájom medzi sebou. Ale existuje aj iný šum. Šum, ktorý pôsobí zvonka. A tento šum je taký, že ovplyvní ľudí tak, že sa budú správať podľa toho, ako nastavím tento šum. To znamená napríklad, ak bude tento vonkajší šum dostatočne veľký, potom bude ovplyvňovať všetkých ľudí, figurky tak, že začnú komunikovať napríklad o počúvaní hudby. Kvantovej fyzike sa venujeme už niekoľko desaťročí. Mám taký dojem, že sme ešte stále ako keby v plienkach. Že ten vývoj, hoci ide prudko dopredu, že každým dňom sa objavujú nové a nové zaujímavé vedecké poznatky. Stále tá cesta je ešte otvorená, je veľmi, veľmi vzdialená. Človek musí hľadať potom keď to nejde tadetom, pôjde to okľukou, pôjde to nejako ináč. Proste musí sa pozerať na ten problém z rôznych hľadísk. A keď si na začiatku povie, že to chcem vyriešiť, tak je to iné, ako keď príde nejaký problém a on si povie, že tak toto sa nedá vyriešiť. Je úžasné, že kvantová mechanika používa matematický jazyk. Ale tento matematický jazyk vedie na veľké množstvo rovníc. Sám cítim, že by som potreboval niečo nové. By som potreboval niečo, kde by som pracoval v priestore, ktorý by bol oveľa menší. Že by som pracoval efektívnejšie, rýchlejšie. Potrebujem nový jazyk.